No ja som z týchto Končín a tak my sme tu hrávali kedysi ako deti. A teraz už keď tu chodíme, tak je nám to trochu ľúto, lebo už je tu prázdno, je to tu také schatrané. Tak ako rozmýšľali sme veľakrát aj s kamarátmi nad tým, že niečo spraviť, ale tak zajtra o 10:00 nejaký iný deň by to chcelo možno vymysleť. Ale tak neviem, ako však môžeme sa tak dohodnúť na nejaký ten čas, ako... No hej, tam v tom chode bývam. Super nápad, hej. Akože s kamošmi a takto v rámci voľného času je to v pohode. V tejto dobe nikomu si nič nechce a všetci, neviem. No, tak pondelky, vieš čo, ja nemôžem pondelky. Akože momentálne tento týždeň asi ne, lebo vieš, začala sa škola a musím si nakupovať zošity a všetko je zrazu, musíš všetko vybavať, krúžky a tak. Je to dobrý nápad, len, vieš. Tak určite je dobré urobiť niečo takéto pre svoje okolie alebo tak, ale neviem, nikdy som na to nejak sa nedostal, nikdy sa nič nezorganizovalo, aj keď sme chceli, teda, tak plánovali sme nejak, neplánovali, ale chceli sme, teda ja som chcel, myslel som si, že by bolo fajn urobiť, ale ja naozaj neviem.